Dobre, tak odskočme od tejto témy a ja by som sa možno pozrela, lebo ja som už postrehla, že niektorí ľudia sa na to aj pýtali, čiže ja by som sa vrátila, že dozadu ešte k svadbe. Že prečo ste sa rozhodli zobrať vo Vegas a teda, že, lebo však zásnuby boli verejné, hej, to všetci vedeli. Dávno predtým. Áno. Zásnuby boli. A zrazu potom vlastne svadba, ktorý nikto nevedel. No, takže zásnuby boli v novembri 8-9, tak nejak 2019 v Paraguaji. A vlastne vtedy boli predstavy, že... V Brazílii. Pardon, áno. Je to najlepšie. V Brazílii, my sme vtedy bývali v Paraguaji. Áno. Ale áno, zásnuby boli v Brazílii. No a vlastne vtedy ja som vlastne už vedela akože ako nejakú predstavu, ako to on chce mať tú svadbu a... Ja som prepáčala, ja som si spomenula na tú Brazíliu. Ja som si spomenula na tie zásnuby a spomenula som si na to, že... Ja viem, čo ideš povedať. To s tým malým dronom? Ja som myslela to, že sme sa po zásnubách nech pohádali. No, ale aj to s tým dronom, že vlastne on mi... Už tam to bolo také, že ja pozerám na mi dron do ruky, on dal, že toto budeš točiť, inakže takým štýlom tiež, že... To som ja nevidela. No, že potrebuje, no akože, že musí to byť takto, akože on mi to tak akože slušne ukázal, ale potom aj, že no a takto, a ja som proste, že v rýchlosti potrebovala sa naučiť, že robiť s tým dronom, nakoniec som vedela dať hore a dole. Akože ty video si spravila pekné. Teda akože zábery, myslím. No, chvála Bohu, lebo neviem, ako by to dopadlo, lebo hneď bola kontrola záberov. Tak no. Niekto po zastupách ide si sadnúť na večer, alebo niekto kontrola, že či to dobre, že no, ale hneď proste kontrola, hej, že vlastne to bolo také, akože prostredie bolo veľmi krásne, bolo to tam úžasné, ale no, také všetko muselo byť veľmi nacvičené na toto, na vynakovanú tam proste, aby boli pekné zábery. Čiže tak, vedela som o tom, to je vlastne odpoveď. Áno, lebo však práve preto som tam... Hej, že bola aj ja. Aj moja najlepšia kamarátka. Áno, a vlastne, áno, aby toto všetko bolo, tak podľa mňa aj to, že bolo treba točiť. Lacná pracovná sila. No, ale tak samozrejme však bola som s tebou, vieš, takže bolo to super, len no, keď si to spätne, čo sa človek na to pozrie, tak nebolo to ani vtedy úplne OK. Vieš, keď sa už na to tak si to začneš tak všetko prehrávať v hlave, že ako to bolo, čo bolo, aj tie... A to kedy ste sa tam pohádali? No v podstate hneď sme sa pohádali, však ten večer som potom bola s vami. Jaj. Aha. Ale ako kvôli čomu, tak to neviem, to pri tých miliónach hádok, čo ja viem. No, a tam vlastne, že bolo proste, vytala si sa na svadbu. Áno, prepáč, len som si spomenula zásnuby. Dobre, takže môžem teda preskočiť na svadbu, lebo toto je také, že kedy vznikol ten nápad, že áno, ideme sa brať a prečo vo Vegas? No, takže bolo tam vlastne, že tá svadba bude v Benátkach. To bolo vlastne po tých zásnubách v 2019. A že plán bol taký, teraz to skúsim povedať dosť všeobecne, počasne plán bol taký, že nejaká televízia zaplatí tú svadbu na výmenu materiálu. Akože, že tam majú tú exkluzivitu. No a to bolo proste stále také. Potom prišiel vlastne aj COVID, tak tam vlastne sa nemuselo. A nakoniec vlastne čas plynu a proste bola som tehotná, tak tam, aby človek mohol ostať v Amerike bez toho, aby po 3 mesiacoch musel, tak lebo ja som bola celý čas, tým, že sme aj cestovali po svete a tak ďalej, tak vlastne ja som, keď bola v Amerike, tak som bola na jeste. Klasika, proste 3 mesiace, hotovo. No a po 3 mesiacoch musíš vlastne opustiť USA, ale nemôžeš ísť ani opustiť do tých blízkych krajín, ako je Mexiko, Kanada, musíš ísť mimo. Ľudia nešli iba na deň proste autom, hej, takže musíš ísť mimo.
A vlastne tak tým pádom, aby tým, že proste že malá, že teda akože, aby to bolo, že rozhodnutý vlastne spolu žiť, tak sa požiadala zelená karta. A vlastne zelená karta funguje tak, keď si o ňu žiadate, že vy vlastne v podstate cca rok, počítajte s tým, ale není to proste povinnosť, nemôžete vycestovať z Ameriky. Proste musíte byť v tej Amerike a nemôžete vycestovať. Mne sa to vlastne, čo je inak tiež taký paradox, tak vlastne my sme cca pol roka mi došla pred zelenou kartou, ktorá už je vlastne v podstate tá oficiálna, tak vám príde červená karta a tá červená karta znamená, že môžete vycestovať s tým, že sa akože na nejakú dobu a že proste môžete akože už aj v podstate ako keby pracovať. No ale nikto vám nezaručí to, že keď vycestujete, takže či sa s ňou budete vedieť aj vrátiť. Že proste, že či vás pustia. Akože je to riziko. Ako môžete vycestovať, ale proste ak sa im nepozdávate, ak natrafíte na nejakého na imigračnom, ktorý nemá náladu, tak proste nemusí vás pustiť a tým pádom strácate všetko. Ale my sme vycestovali kvôli tomu, a teraz zase nejdem na svadbu, ale môžem to povedať a potom pôjdem na tú svadbu. My sme vycestovali a to som nevedela, že či vycestujeme, bol práve Let's Dance a ja som sa to dozvedela niekedy v januári, že budem nakoniec môcť ísť s malou. Ja som úplne teraz som sa tak musela vrátiť, lebo proste to je tak dozadu. Akože už bolo plánované a je všetko bolo plánované, že ideme, akože strana Viem. Slovenska vedela, že ideme, ale u mňa to nebolo isté. My sme čakali, akože, že okolo pol roka chodí tá karta, ale bolo to aj v podstate po covide, tam mohlo byť viacej žiadostí, mohlo to dlhšie trvať. Mohla som ešte týždeň byť neboli ešte letenky kúpené, aby mi to nikto nezazlieval. Hej, neprepadli by, ale proste bolo to také neisté, no, čo sa týka toho Slovenska. No a podarilo sa mi, akože pri lete, ja som vlastne priletela s malou sama, ale možno mne pomohlo, nemala som problémy s tou červenou kartou, potom keď sme sa už vracali, to je iba tak pre zaujímavosť, kvôli tomu za to, že vlastne ja som išla s malou sama a malá občianka Ameriky, tak podľa mňa kvôli tomu nerobili problém. Lebo to vieme, že on odišiel skôr a potom si cestovala 10. maja 2023. No a dobrá, ja si tie dátumy pamätám. Nie všetky, ale veľa si pamätám, hej. No a teda k tej svadbe, tak tým pádom, že vlastne som ostala tehotná, takže sa to muselo vlastne, aby som tam mohla ostať, tak vyriešiť tak, že Vegas, hej, Vegas sme mali 4 hodiny autom, proste nejaká, hlavne ja som aj z Vegas bola taká, že by som, za mňa to bolo áno, lebo ako inak, keď úplne bez rodiny a úplne bez všetkých, tak kde inde než Vegas. To je také typické, že to iba zbuchajú dvaja a hotovo. No a takže tam sme sa zobrali a vlastne... No ty si to mala zakázané hovoriť. Mala si zakázané to povedať? Ešte by som chcela k tomu povedať, že vlastne 3.3. sme sa vrátili, 3.3. som sa dozvedela, že som tehotná. 5.3. sme cestovali do Ameriky a 2022. Odkiaľ? Z Kolumbie. Aha. A 14.3. v podstate 9 dní na to, čo sme pricestovali do Airbnb, tak vlastne sme už sa vo Vegas brali.